Zdravíme vás z Cypru, z Protarasu, Sick Tree Bay. Ako môžete vidieť, dnes tu je nádherné počasie. Mali sme tu prachovú pieskovú búrku od včera, takže hoci toho slnka človek neužije jedine takého tak. A Tesco, práve obed. Asi 3 hodiny po obede. V skutku je to na celom ostrove, nielen v oblasti Protaras a Jana Paparalimni. Je to vo všetkých správach, takže pozdravujeme z Cypru, z Protarasu. Lucia a Dušan. Pa, pa. Pa, pa.